Brenda a Blesk majú konečne pre seba deň. Už stávajú dnes, kde predsa v kúpeľni púca, dostali všetci na špási chuť. Kefky sa krútia, rodina zubných kefiek. Lepších si nevyberieš. Mydlová pena. Nemôžem zahrať med, upratujem. Ak chceš, môžeš mi pomôcť. Tak, to môže ísť, môže ísť. Ahoj, med, s kým sa hráš? Ja nemôžem, robím jarné upratovanie. Nechceš mi pomôcť? No, hádžeš si loptu? A ja som sa takto hrával, keď som bol malý. Teraz sa nemôžem hrať, med. Utieram prach. A nestoj tam, tú časť som už poutieral. No, viem, že sa ti to nepáči, ale keď nechceš pomáhať, musíš sa hrať sám. Ubohý med, nemá rovesníka, s ktorým by sa hral. Zahráme sa s ním, keď skončíme. Dávaj pozor, nech sa to už neopakuje. Hej, tamto je kúpeľ? Bol si už niekedy v penovom kúpeli? Tak sa poď okúpať. Milujem vodu. Zmákal si už z koutika. Chceš to skúsiť? Tak poď. Sleduj ma. No tak sleduj ma. Sleduj ma, ako skáčem. Juku. Skočím zozadu. Najvyšší čas, že sme sa pustili aj do skrinky na lieky. Nikdy som nevidel toľko prachu. To si vysypal zásyp, Blesk. A zdá sa mi, že upratovanie sa mi vôbec nepáči. Sleduj ma, ako skáčem. Vidím, že med si našiel kamaráta. Teraz skočím zozadu. Medovým kamarátom je mydlo. No a? Len čo sa mydlo dostane do vody, začne sa zmenšovať a med príde o kamaráta. Musím hneď zasiahnuť. Hej, kamoš, čo to vystrájaš? Vráť mi moju vodu. Túto, ale robím to pre tvoje dobro. Počuj, med, neurobil som to preto, aby som pokazil tvoju hru. Never mu, nájdeme si inú vodu. Počkaj chvíľu, hraj sa s kamarátom, ale nepusti ho do vody, inak o neho prídeš. Rozumel si? Je to pravda, med. Mydlo sa vo vode stráca. Tak, svojho kamaráta ľahko nájdeš. Choď po stopách mydlovej peny. Poď, objavil som vodu. Nie! Myslel som si, že si môj kamarát. Adam, neveríš tej hlúpej zubnej paste? Alebo áno? Lenže mňa nechytíš. Pochop, že potrebujem vodu. Nádherná vodička. To je krása. Blesk! Joj, bolo tam mydlo? Je mi to ľúto. Chcel som skrinku ešte raz vyutierať. Pozri sa, viem, že ti je ľúto za kamarátom, ale v tomto prípade ešte nie je všetko stratené. Poď so mnou. Vyber si, ktoré chceš. Hej, kamoš, dávaj pozor. To si počkáš, kým sa minú všetci tvoji priatelia. Milujem vodu. Slovenské znenie pripravilo Programové centrum programov zo zahraničia. Dnes Linda a Matt, s ním Brenda a Blesk majú konečne pre seba deň. Už stávajú dnes, kde predsa v kúpeľni púca, dostali všetci na špási chuť. Kefky sa krútia, špongy a tiež, lepších si nevyberieš.